Vás pozveme do krajiny, ktorá nedávno dominovala svetovému spravodajstvu a zároveň už roky patrí k tradičným dovolenkovým cieľom Slovákov. Čaká nás teda Egypt, ale nebude to žiadne letovisko. Vyberieme sa za históriou. Ak povieme Egypt a história, predpokladám, že 95% z vás si predstaví pyramídy a Káhiru a zvyšných 5% Luxor. My vám ponúkneme Tel El Retabi. Sprevádzať vás bude muž, ktorý v tejto lokalite vedie slovenskú časť archeologického prieskumu. Dobrý deň, vítajte. Pozvanie do štúdia prijal predseda správnej rady nadácie Aegyptos, doktor Jozef Hudec. Vítajte. Ďakujem, dobrý deň. Je to tak, Slováci poznajú pyramídy, poznáme Luxor, ale Tel El Retabi nepoznáme. Tel El Retabi je taká v turistických kruhoch nepríliš známa lokalita. Nachádza sa vo Vádi Tumilat, údolie Tumilat, ktoré vlastne spája egyptskú Ismailiu so Zagazíkom v delte. Kedysi v staroveku to bola veľmi dôležitá komunikácia z Egypta do Syropalestíny. No a ten Tel má ešte mnoho ďalších pozoruhodných prívlastkov. Hovoríte, že my ako turisti to nepoznáme, egyptológovia tú lokalitu poznajú? Egyptológovia tú lokalitu poznajú, pretože tam výskumy tam začali už pred viac ako 100 rokmi. Koncom 19. storočia, potom na prelome 19. a 20. storočia tam kopal doyen egyptológie Flinders Petrie. A vlastne potom ešte v 20. rokoch tam bola nejaká nemecká koncesia. V koncom 70. rokov tam boli Američania. No a vlastne od roku 2007 tam kopeme my. To je asi túžba každého egyptológa dostať sa k vykopávkam v Egypte. Aká bola vaša cesta do tejto lokality? Cesta bola náročná, samozrejme, ja keď som končil egyptológiu, zamestnal som sa v Akadémii vied, ale keďže rozpočet a investície do slovenskej vedy sú také, aké sú, tak som musel trošku zmeniť pracovné zameranie a vlastne bola to obeť tomu, že teda môžem kopať. Čiže vy ste profesionálny egyptológ, ktorý robí egyptológiu ako koniček? Dobre som to pochopil, živíte sa niečím úplne iným? Dá sa to tak povedať. Môj chlebodarca je úplne iný a vlastne pre tento účel rozvoja egyptológie sme založili nadáciu, ktorá vlastne teda formálne zaštiťuje tento výskum v spolupráci s Varšavskou univerzitou z Poľska. Takže je to spoločný poľsko-slovenský projekt. Financujete to len z peňazí nadácie zo svojich vlastných? Koľko to stojí? Odkiaľ beriete peniaze? Je to spoločný projekt, vlastne začali sme to ako projekt pol na pol. Varšavská univerzita má teda okrem svojho archeologického ústavu aj zastúpenie v Káhire, permanentné. Už vidíme niekoľko obrázkov z tej lokality, ale pokračujte, pán doktor. Presne tak. Takže v Káhire pôsobí Poľské centrum stredomorskej archeológie, ktoré nám aj potom logisticky pomáha. No a my vlastne tú slovenskú časť výskumu, ktorú robíme a vedieme výskum, tak vlastne financujeme z prostriedkov nadácie Aegyptos, ktoré získavame cez 2% z daní, potom taktiež zo súkromných darov a teda vlastne pomocou dobrovoľníkov, ktoré vlastne kolegovia, archeológovia, egyptológovia, ktorí prichádzajú. Tu by ste nám už mohli povedať, čo tam vlastne hľadáte. Toto sme videli kresebnú rekonštrukciu západnej brány, ktorá Tel El Retabi je vlastne veľká pevnosť, ktorá kedysi chránila túto spojnicu medzi Egyptom a Syropalestínou. A táto pevnosť mala veľkú, mohutnú bránu. Niečo podobného, ako je v Luxore, keď sme spomínali Luxor, tak Luxor je lokalita Medinet Habu. Tam má podobnú bránu, akurát v skale, teda z kameňa. My kopeme túto bránu zo sušených tehiel. Pán doktor, môže sa stať, že z tejto lokality sa stane podobné turisticky atraktívne miesto, ako je povedzme Luxor? Nie je to vylúčené, samozrejme tam závisí od toho, čo sa nám podarí objaviť a potom samozrejme od manažmentu lokalít. To je, myslím, že problém archeológie všeobecne vo svete, ako teda zachovávať archeologické dedičstvo, ako ho prezentovať, koľko je na to prostriedkov a čo sa s tým dá všetko robiť. Ako tí egyptskí odborníci vlastne berú tých cudzokrajných egyptológov? Neprekáže im to, alebo práve vítajú tých nadšencov, ktorí sa zaujímajú o ich históriu? Ja myslím, že tam je to dlhodobá symbióza. Vlastne egyptológovia kopu v Egypte už viac ako 100 rokov taktiež. A jednoducho tých lokalít, skutočne ešte nepreskúmané v Egypte, je toľko, že samotní egyptskí archeológovia by to fyzicky nedokázali zvládnuť. Je tam obrovský tlak populácie, ktorá sa snaží si rozšíriť svoje políčka. Toto ako je lokalita, kde sú hlinené tehly, ktoré sú dobré hnojivo. Takže tým pádom my im vlastne pomáhame. Vykopávkami. Dnes ale neplatí to, čo v minulosti, že kto čo si vykopal, to si odviezol. Myslím, že všetko, čo nájdete, musíte nechať v Egypte. Samozrejme, tam je to veľmi striktne regulované. Tieto časy dávno skončili, niekedy v 70. rokoch. A
na vlastne to, čo sa vykope. Máme tam inšpektora, egyptského kolegu archeológa, ktorý teda vedie aj register v arabčine, čo sa našlo. Všetko potom sa na konci sezóny zapečatí, odnesie do skladov. V prípade, že je to teda spektakulárny nález, tak sa to dá do múzea. A tým pádom my máme právo na autorské publikovanie všetkých nálezov. Všetko, čo získate z tejto driny, skoro za vlastné peniaze, je teda publikovanie? To vás naplňa? Nemôžete si nič zobrať? Teoreticky je možno sa dohodnúť, pokiaľ sa nájde mnoho nálezov rovnakého typu, tak je tam ešte nejaká klauzula, ale tá je dosť taká komplikovaná. Ale v podstate pre vedca je najdôležitejšie to, čo nájde, publikovať. Jednoducho, keď si zoberie nejaký predmet so sebou a vystaví si ho v skrini, tomu ho nejak neobohatí. My, ktorí sme boli v Egypte ako turisti, pri všetkých týchto pamiatkách vidíme haldy turistov, našich kolegov, ale na týchto záberoch som nevidel prakticky žiadneho, ktoré si pozeráme, takže je to lokalita, kam turisti zatiaľ nechodia? Turisti tam vlastne zatiaľ nesmú, pretože tým pádom, že je to lokalita, kde sa skúma, tak my, keď žiadame každoročne o povolenie, o novú sezónu, tak vlastne musíme dať zoznam ľudí, ktorí tam prídu. Tí sú podrobovaní rôznym testom bezpečnostným a neviem akým, ktorý si tam egyptská strana robí. A vlastne títo ľudia tam potom majú povolenie prísť. Inak, keby tam chcel prísť nejaká návšteva, tak dá sa to teoreticky zariadiť, môžeme to ohlásiť, takého človeka tam pozvať, ale nie je to žiadna masová záležitosť. Pekne ďakujem za návštevu v štúdiu, za zaujímavé informácie. Spoznali sme Tel El Retabi, a to s predsedom správnej rady nadácie Aegyptos, doktorom Jozefom Hudecom. Ďakujem za pozvanie. Ďakujeme pekne.